František Bavier, Peter Pučer, Sergej Oleolenko a posledný, tí najlepší, Braňo Golier a Kosťa Ilin. Vážení diváci, my zatlieskame tomuto zranenému pretekárovi. Áno, za chvíľočku po povele pišťalkou mu dodáme energiu. Poprosím, aby ste odišli, slečna. A teraz mu zatlieskame Bartolomej Bach! Bartolomej Bach, to je on! Pozrite sa na to, ako nás prekvapil. Bartolomej Saber, čože je to 400 pre teba? Bartoško nás zlatý. Bartolomej Bach. A pozrite sa, koľko opakovaní. Bartku Saber. Rátate diváci, koľko je to opakovaní? Ja ani nerátam už, pretože Bartolomej, vidím, silná je toto jeho disciplína. Bartolomej Bach. Časový limit.